Pokoj Boží prajem každému jednému. Srdečne vás vítam na tejto bohoslužbe. Ja sa veľmi teším, že je nás tu viacej a viacej. A úplne sa pred mojimi očami naplňa to, že z jedného zrniečka začína krásna rastlina kvitnúť, ten strom požehnania, ktorý sa rozvíja. Rád by som prečítal jedno slovo z Jánovho evanjelia, 10. kapitoly, 27. verš. Moje ovce čujú môj hlas a ja ich znám a nasledujú ma. Momentálne chodím popri práci do školy a to študujem ošetrovateľstvo, už som to spomínal. Chodíme na prax, na onkohematológiu. To je onkologické oddelenie, ktoré sa zaoberá poruchami krvotvorby. Na tomto oddelení je veľmi často robia transplantáciu kostnej drene. To znamená, že sú ľudia alebo pacienti, ktorí majú problém s krvou a keď je to už veľmi strašne zlé, tak potrebujú im darovať novú krv. Ale nie len tak obyčajne ako krv, ale z tých kmeňových buniek. Tie kmeňové bunky tej krvi sa nachádzajú u každého z nás v kostiach. Do kmeňových buniek sa potom máme červené krvinky, biele krvinky, krvné doštičky. Poslali ma k jednej pacientke, aby som zaniesol lieky podať. Tak som hľadal v tej izbe pacientku. Ja hovorím v sebe, čo tu hľadá tento muž medzi ženami v izbe. A tak som povedal po mene, že je tu takáto pacientka. A teraz niečo pripadalo, že to je muž, zrazu sa taký milý, príjemný ženský hlások ozval, že áno, to som ja, že tu som. Tak som podal, čo som mal, vrátil som sa naspäť, kde bol ten kolektív nemocničný. Ja sa tak pýtam, že neviem, či som ja zle videl, ale mne tam tá pani pripadala tak ako muž. Ja si nepomôžem, ale tak to vyzerá. My to vysvetlili. Ona dostala transplantáciu tých kmeňových buniek, tej krvi, od muža, keďže na ten čas nebol nikto vhodný darca. A oni si všimli, že počase tam prešiel nejaký ten čas, že naozaj ešte aj ten výzor tej tváre, aj tá pacientka potom spätne hovorila, čo sa týka aj chute, že má chuť na niečo, čo v živote nemala chuť, že uhorky jej začali chutiť, predtým jej nechutili. Všimnite si, čo všetko je v tej krvi. Človek sa dokáže ešte aj takto premieňať. Ja to teraz posuniem ďalej. Vnímajte si tú krv Pána Ježiša Krista, ktorá bola vyliata za nás. Každé naše rozhodnutie v živote začína ponajprv v tej duchovnej oblasti, našou myšlienkou rozhodnutie. Aj to, že sme tu, to bola vaša ponajprv duchovná myšlienka, nejaká myšlienka a ste tu, ste naplnili. Takú obrovskú krv Pána Ježiša má moc, že nás dokáže premieňať. Skrze vieru, to môžeme prijať, je to naše. V jeho krvi máme slobodu, v jeho krvi máme uzdravenie, v jeho krvi máme nový život. Mali sme jednu pacientku u nás na oddelení dlhodobo chorých, ktorá sa po 3 mesiacoch vrátila. Ja som išiel prebalovať, ako robiť toaletu, plienky prebalovať. A jak som sa rozprával, ona, že nepoznáme sa my. Ja, že skúste si spomenúť. A ona, čo sa týka demencie a tak ďalej, strašne veľa diagnóz. Jak sme skončili tie úkony, čo sme mali, tak jej hovorím tak prirodzene, že a poďme vzdať Pánu Bohu vďaku. Pálko, to ste vy? Mne sa už o Pánovi Ježišovi aj snívalo. Ona úplne si všetko začala pamätať a mohli sme sa spolu modliť. Ešte takto týždeň sme sa modlili. A potom už išla ďalej, hore. Moje ovce čujú môj hlas. Nenasledujú ten cudzí. Tak vás pozbudzujem. V mojom živote to bolo úplne jednoduché. Pred tým mojim obrátením, pred tým znovuzrodením a pred tým dotykom Božím do môjho života, Pán Boh ma nepočul. Hoci čo som mohol robiť, nič. Ale teraz si uvedomujem, že On počuje. On počuje, On je živý a je tu. Ďalšia pacientka mi akurát včera hovorí, ktorá má 100 rokov, na čo som tu ešte na tomto svete? Tak to je len samé trápenie, bolesti a tak ďalej. A ja jeho bravím. Máte jedinečnú šancu. Preto ste tu, aby ste spoznali Pána Ježiša. Bo ak ho teraz nespoznáte, tak už vo večnosti ho nikdy nespoznáte. Nikdy. Teraz je ten čas sa obrátiť k nemu. Ale ja som zo svätej rodiny. Ja mám rodinu, mníšky, biskupu a tak ďalej. A
ja jej hovorím, ja sa pri vás cítim ako najväčší pohan, ale Pán Ježiš prišiel ako lekár pre chorých. Ten, kto povie vo svojom srdci, ja potrebujem pomoc, pre toho prišiel. Do tohto vás chcem povzbudiť. Dajte to, čo máte, dávajte ďalej. Ak je to slovo povzbudenia, povzbuďte. Ak je to slovo útechy, potešuj. Ak je to slovo nejaké radosti, daj tú radosť ďalej. Nenechaj si to pre seba. Ten talent, ktorý máš, daj ďalej a bude sa to množiť a tvoje oči to uvidia. Do tohto vás povzbudzujem. Ideme dopredu. Tie ovce, ktoré sú tam roztrúsené pomedzi vás, započujú ten hlas, ktorý je vo vás. A ten ich bude uvádzať do pravdy. Oni budú počuť toho pastiera, ktorého aj my počujeme. Nebojte sa, modlite sa za chorých, neste si navzájom bremena, tak budete naplňať zákon Kristov. Dávajte pokoj do tohto porušiteľného sveta, lebo to sú synovia Boží, ktorí nesú ten pokoj Kristov. Mert azok az Isten gyermekei, akik viszik a Krisztus békességét. Amen. Amen.